Plné čakárne, chaos, nervozita. Takto to vyzerá na chodbách našich nemocníc. V Bratislave ale hovoria, že našli riešenie. Pacient bude hneď vedieť, kedy si naňho lekár nájde čas. Nový systém čakania zavádza Detská fakultná nemocnica. Pacient sa po príchode zaregistruje a hneď zistí, kedy ho vezmu do ambulancie. Kedy prídu na rad, na ošetrenie a vedia ten čas využiť, ja neviem, či už pôjdu do bufetu alebo niekde von. Je to podobné ako na niektorých úradoch alebo u mobilných operátorov. Pacient dostane pri registrácii takúto kartičku, kde má svoje osobné číslo. Na monitoroch pred ambulanciou pod ním vidí, koľko bude čakať. Ak si nasnímate QR kód, čakanie si ustrážite, dokonca aj cez mobil. Celkovo je tu 72 ambulancií. Novinku dnes spustili v 3. Pozrime sa teda, ako funguje. No mne sa to zatiaľ pozdáva 5 minút a už v podstate sme skoro na rade. Máme z toho zatiaľ nejaké zmiešané pocity, lebo chodíme sem so synom 15 rokov. Vždy to fungovalo a teraz práve nás z jednej ordinácii poslali do druhej po hodine čakania. Posúvať vás môžu napríklad vtedy, ak je iný pacient v horšom stave ako vy. Objednať sa sem dá aj cez internet. Samozrejme nemôžeme garantovať na minútu presne, ale vieme garantovať, že v určitom časovom rozmedzi ten pacient, ktorý k nám príde, bude aj vyšetrený. Nemocnicu stála asi 20 000 eur. Kúpila software či monitory. V plnej prevádzke by mal byť na jeseň. Zuzana Tyňová, televízia Markíza.